nápad, maturoval celý týždeň. Pozrite sa, čo sa musí stať, aby sa stalo to, čo sa má stať. Manželka Miloša bratka mi prezradila, že toto Miloš okúkal v Cerovej, takže v Cerovej takto náročne musia furmáni absolvovať túto prekážku. Čo myslíte, dokáže ten chlap postaviť, aby ostal stáť? Pozerajte sa, je to ťažké. Prepadlo mu to, musí zostať stáť. Furmáni budú maturovať. Miloš vysvetloval.